Ešte začiatkom mája sme boli pozvaní na otváranie novej predajne Kawasaki firmou HP Moto z Matúškova pri Galante. Bola postavená najskôr jedna strana a táto druhá strana sa pristavila minulý rok. V podstate táto predajňa, servis a to všetko sa pristavilo minulý rok. Na ploche 120 štvorcov ponúkajú zatiaľ 10 rôznych modelov od superšportov cez čopre až po turistické a offroadové motocykle. A práve k motokrosu vedú úplné začiatky tejto firmy, no aj spolupráce so zelenými. Kawasaki v roku 2010 sme mali predaj len motokrosových motocyklov, kde sme dosiahli taktiež veľmi dobrý výsledok predaja. V motokrose firma HP Moto je veľmi známa nielen tu, ale jak v Čechách, na Slovensku, Maďarsku, Poľsku, v Rakúsku. Dávali sme motorky aj do Talianska. Firma HP Moto v športe nie je vôbec neznámy pojem. Minulý rok získali cenu za podporu slovenského motošportu, roky sa venovali pretekaniu už spomínanom motokrose a momentálne podporujú aj Tomáša Valacha. Jazdím motokros už od 7 rokov. 10 rokov som jazdil na motocykli Honda. V 2011 roku som presedlal na stroj Kawasaki. S motocyklom som veľmi spokojný. Má dobré jazdecké vlastnosti, výbornú technológiu, teraz tlmičov, Showa SSF. Z predajne do servisu je to doslova len pár krokov. Ten je tiež pod novou strechou a tak nie dôvodu, pre ktorý by sme tam nenazreli. Pochopiteľne, zameraný je hlavne na záručný, ale aj pozáručný servis motocyklov Kawasaki. To však neznamená, že iné značky majú smolu. Dvaja mechanici si poradia, hádam, so všetkým. A ponúkame komplexné služby od pneuservisu až po motorizáciu a nastavenia podvozku a rôzne veci. Viac sme z chlapa nevyžmýkali a mechanici tiež odmietajú hrať kompárs. Vraciame sa teda späť do predajne za plavby vedúcim Peťom Hudákom. Dnes je na sklade 10 nových motocyklov. Bude možnosť niektoré z nich aj vyskúšať? Samozrejme, že budeme mať nejaké testovacie modely. Len neviem, ako by to mám povedať, že je to teraz otvorená predajňa, ono sa to musí trošička rozbehnúť. Budem musieť zistiť, že ktoré motocykle, že ten okruh ľudí, aký to je na určité motocykle, podľa toho by som to bral predvádzacie motocykle. Tak, aby som vedel tým nastavujúcim majiteľom výzvu stretu. Pred koncom nášho rozhovoru nasleduje logická otázka. Prečo Kawasaki? Náš taký osobný štýl s otcom je Suzuki a Kawasaki. To je to. Proste také, že taká srdcovka. A plány do budúcna? Tie majú v HP Moto úplne jasné. Tento rok by sme chceli zaútočiť troška aj na tie cestné motocykle a takto zaberať sa s týmto smerom a dosávať najlepšie výsledky. Predají ako aj cestných motocyklov, nielen motokrosových. Viete, motorky môže predávať len ten, ktorý žije s motorkami.